Lieh s vami. Čítanie z knihy Zemavekis. Stvorenie ženy. Liehova povedal: Nie je dobre človeku piť samému. Stvorím mu pomoc, ktorá mu bude v pití rovnocenná. Vyčkal, kým sa Adam do komy nalial, vybral mu rebro a počal sa mu tvoriť pičku. Počas práce si hojne upíjal zo svojej fľašky a preto stvoril, čo stvoril. Keď stvoril Jehova ženu, doviedol ju k Adamovi, postavil ich vedľa seba a povedal: No čo, keď si vypijú, hádam si budú rozumieť. A tak obaja, muž a žena, žili svorne v rajskej záhrade. Od smedu mali vždy čo po ruke a iné starosti ich netrápili. Hlad však bol popri smede najzákernejším nepriateľom. Často chodil pokúšať Evu, až tá prijala nevypálené jablko od hladu. Namiesto vypálenia ho zjedla a dala okúsiť aj Adamovi. Obom sa otvorili oči a videli, že ovocie sa dá aj v inej ako pálenej podobe požívať. To rozhnevalo Liehovu a ten mocným hlasom skríkol: Adam, čo si to spravil? To Eva mi dala jesť. A tak Liehova povedal žene: Čo si to urobila? Hlad ma naviedol a ja som jedla. A tak Liehova riekol: Hlad, za to, že si to urobil, budeš navždy prekliatý medzi ľuďmi. Pretože vždy, keď sa od hladu najedia, budú toho musieť viacej vypiť, aby sa nadrbali. A vás, hriešni ľudia, vyháňam z raja, kde ste mali večné pálenice bez opice. Ty, Adam, budeš v pote tváre ovocie obrábať a sám si lieh páliť. A tebe, žena, aj celému tvojmu potomstvu rozšírim trápenia o poopičné stavy. Preto od tohto času až na veky budú vás trápiť ranné suchoty, žalúdočné skrúcaniny a mocné duny hlavy. A oboch vyhnal z raja. Počuli sme slovo Liehovovo. Drahí veriaci, vezmite a zdieľajte. Toto je moje video, ktoré robím pre vás.